Ahojte, ja sa volám Jano a študoval som pred niekoľkými rokmi v kolégiu. Vždy som mal záujem o štúdium a bavilo ma čítať, písať, diskutovať o rôznych spoločenských témach, o filozofii, histórii, ale aj o ekonomii napríklad, ale nikdy som nemal s kým, pretože na strednej ani na vysokej škole som na to nemal priestor. No a potom, keď som prišiel do kolégia, zistil som, že som našiel presne to, čo som hľadal, pretože tam boli ľudia, ktorí mali úplne rovnaké záujmy. No a keď už som tam študoval, prišlo veľmi náročné obdobie a veľa víziev, lebo som bol na dvoch školách a ešte v kolégiu, takže som musel ráno skoro vstávať, utekať do školy, nestíhal som, musel som písať do toho esej do kolégia, nestíhal som jesť, potom večer už som utekal zo školy, rýchlo vybaviť maily, učiť sa, zase písať a ešte samozrejme trebalo aj posedieť s kamarátmi na chodbe a takto každý deň. No ale keďže som sa v kolégiu naučil okrem iného aj manažovať si svoj čas, postupne som sa to naučil zvládať a myslím si, že ten rok som dal celkom v pohode. Najcennejšia vec, ktorú si odnášam z kolégia, sú priateľstva. Stretol som tam nádherných ľudí, s ktorými som si porozumel a mali sme krásne debaty do rána a dnes mám priateľov, s ktorými si môžeme zavolať aj o polnoci a vieme, že to je v pohode. Okrem iného som potom študoval aj vo Veľkej Británii a tam som využil skill, ktorý som sa naučil v kolégiu a to je písať eseje. Na západe je to bežná vec, veľmi dôležitá a na Slovensku sa to takmer nikdy neučí, ak vôbec. Dnes pôsobím v školstve a v umení a vnímam zo svojej praxe, že som sa v kolégiu naučil aj praktické veci, ako rozlišovať dobré nápady od zlých nápadov, a to preto, lebo som sa naučil systematicky myslieť, rozlišovať myšlienky, uvedomovať si ich dôsledky a dôsledky mojich rozhodnutí. Okrem toho som tam získal perfektné kontakty a naučil som sa nejaké soft skills a dnes mám za sebou výborný network ľudí, takže určite to všetkým odporúčam. Čaute.